čase pandémie pracuje mesto s alternatívou, že nedostane od štátu podielové dane v plnej výške. Preto prijalo úsporné opatrenia. Jedno z týchto opatrení je aj úspora elektrickej energie na verejnom osvetlení, a to vypínaním každej druhej lampy. V priebehu nejakého týždňa, dvoch bude celé verejné osvetlenie v meste Handlová v takomto úspornom režime. Toto sme už raz zažili. Je to skúsenosť, ktorá bola realizovaná v období svetovej hospodárskej krízy, ktorá tu bola pred rokmi, a v podstate nabíhame na ten istý systém na základe nejakej skúsenosti, ktorú z minulosti máme. Začiatkom týždňa už nesvietili všetky lampy na Okružnej, Údernickej a Prievickej ulici. Niekde sa môže stať, že svetelné body budú 2, 3, možno aj 4 pri sebe svietiť. Hlavne na ohrozených miestach, ako sú križovatky, prechody prechodcov, takže tam svetelnosť bude dodržaná, a po prípade bude dodržaná aj tam, kde by vzniklo nejaké veľmi tmavé miesto, takže je to na nejakom individuálnom posúdení každej lokality. Staršie typy lamp sa dajú vypnúť na zemi, novšie sa dajú odstaviť iba na stĺpe s použitím plošiny. Približne polka mesta je už zrealizovaná. Keď není inej závažnejšej roboty, tak riešime toto, ale musíme riešiť samozrejme aj opravy verejného osvetlenia tam, kde to treba. Koľko presne dokázala samospráva ušetriť na verejnom osvetlení, bude možné vyčísliť až po ukončení tohto obdobia. Hrubý odhad je, keďže nevypne sa presná polovica lamp, vypne sa alebo ušetrí sa asi tak možno odhadom okolo 40% elektrickej energie. Bytový podnik spravuje približne 2000 svetelných bodov. Šetrenie sa týka aj mestských častí Morovno a Nová Lehota.